Investícia do realít je na prvé počutie veľmi dobrá voľba, zvlášť na Slovensku, kde väčšina ľudí vlastní nejakú nehnuteľnosť a keďže cena nehnuteľností posledných 30 rokov priemerne rastie, majú s nimi prevažne dobrú skúsenosť. Dnes sa preto chceme pozrieť na realitné fondy. Ich popularita tiež pravidelne rastie. Ale pozreli sme sa aj na iné, ktoré sú vhodné pre tých, ktorí nemajú radi riziko a radi by si odkladali za lepšie úroky ako v banke. Veď tento rok budú úroky na terminovaných vkladoch opäť klesať. Vítajte v relácii Peniaze. Koľko peňazí dávať mesačne do fondov a akých? Pre ľudí, ktorí chcú investovať menší obnos peňazí, sú práve realitné podielové fondy ideálnym spôsobom, pretože môžu investovať napríklad od 20 eur mesačne. Pokúšajú vás kryptomeny, ale bojíte sa rizika? Takéto alternatívne fondy sú skôr určené pre klientov, ktorí sú skúsení. Môžeme zvýšiť cenu našej nehnuteľnosti vďaka umeniu? Výtvarné umenie potvrdzuje krásu architektúry a opačne. Začneme trochu netradične. Príbeh, ktorý prinesieme na úvod, môže byť inšpiratívny pre niektorých z vás, pre iných aspoň zaujímavý. Ako sa stať z malej investície majiteľom viac ako 50 nehnuteľností, o tom sa porozprávame s prvým hosťom. Nehnuteľnosti, ktoré kupujem, sa nachádzajú po celom Slovensku. Najväčšia časť nehnuteľností je v Žiline, sú to teda nehnuteľnosti na bývanie. V Žiline mám teda približne 65% celkového objemu. Ono to vychádza z toho, že tu žijem. Roman Kružliak začal podnikať na vysokej škole ako 20-ročný. Jeho prvou podnikateľskou skúsenosťou bolo prevádzkovanie kopírovacieho centra a papiernictva. Neskôr pribudla pizéria a pohostinské zariadenie. Na trhu s nehnuteľnosťami sa pohybuje už takmer 20 rokov. Začínal som podnikať s 10 000 eurami. Môže sa to javiť, že je to málo peňazí. Chcem povedať, že to bolo v roku 2005 a prepočítajúc spätne, v danom období to bol veľký objem peňazí, bolo to pre mňa náročné vyčleniť tento objem a za tento objem som kúpil prvý byt, zbytok bol teda hypotekárny úver, takto som začínal. Čiže toto sú tie nejaké začiatky. Dnes ten objem peňazí, s ktorým hospodárim, je teda väčší. Značná časť celého majetku je teda v nájomných bytoch. Objem hodnoty je približne 7,5 milióna eur a oproti tomu je zadlženosť niekde na úrovni 40%. Základné mínus, ktoré si teda kontinuálne uvedomujem, je, že vlastníctvo zaväzuje. Čiže v tomto ponímaní niekedy sú situácie, kedy vlastník musí konať a nedá sa to celkom plánovať. Takže to je taká negatívna časť. Pozitívna časť je, že vlastník som akoby dobrým správcom toho majetku a môžem požívať a využívať výhody, ktoré to vlastníctvo ponúka. A jedna z výhod je to, že v nejakej chvíli a pri nejakom objeme dokážu aktíva vytvárať taký objem prostriedkov, ktorý dovoluje už žiť z tohto majetku a tým pádom nastáva v istom kontexte sloboda, ktorú som pred chvíľkou síce poprel, ale ono je to taký doplnok toho, čiže na jednej strane je tam záväzok a na druhej strane je tam proste tá výhoda, čiže nejaký finančný efekt. Úspešný podnikateľ sám seba vníma ako samouka. Priznáva, že na svojej podnikateľskej ceste urobil viaceré chyby, ktoré ho však posunuli ďalej. Dnes organizuje kurzy a workshopy o investovaní do nehnuteľností. Investori nemusia chyby opakovať po mne a ja hľadám cestu, ako ich naučiť, aby mohli ísť rýchlejšie a niektorým chybám predchádzať a stať sa lepšími a kvalitnejšími investormi, nezávisle na tom, koľko nehnuteľností majú. V žiadnom prípade nehovoríme, že toto je cesta pre vás. Na úvod do témy však zaujímavá. V prípade, ak by ste sa na investovanie do nehnuteľnosti necítili a nechceli na seba zobrať riziko a staviť všetko na jednu kartu, alebo nemáte k dispozícii väčšiu hotovosť, stále sa môžete stať majiteľom nehnuteľností. A to cez realitné podielové fondy. V štúdiu vítam Pavla Hajdu. Dobrý deň. Dobrý deň. Ak začíname s investovaním a nemáme toľko veľa peňazí, sú realitné fondy práve tá cesta, kedy sa stať spoluvlastníkom? Áno, myslím, že práve pre ľudí, ktorí chcú investovať menší obnos peňazí, sú práve realitné podielové fondy ideálnym spôsobom, pretože môžu investovať napríklad od 20 eur mesačne, alebo si povedia, že investujú 500 alebo 1000 eur a jednoducho vyskúšajú si toto investovanie aj
s malou sumou. Mnohí ľudia sa pýtajú, že keď majú zainvestované do nehnuteľnosti, tak či ešte dávať ďalšie peniaze do realitných podielových fondov. Mať peniaze vo vlastnej nehnuteľnosti by som nepovažoval za čistú investíciu a preto odpoveďou by bolo áno, aj ak mám vlastnú nehnuteľnosť, tak ak chcem investovať do nejakých aktív, tak práve cez podielové realitné fondy si môžem zainvestovať do rôznych nehnuteľností. Na Slovensku za posledných 30 rokov sledujeme, že tie ceny nehnuteľnosti naozaj neustále v podstate rastú. Existujú nejaké štatistiky, koľko priemerne ročne? Určite áno, existujú. Napríklad, ak by som spomenul nehnuteľnosti na bývanie, tak tam, keď sme pozerali štatistiky 20 rokov dozadu, od roku 2002, nám ročne priemerne rástli ceny o 6,7%. Na druhej strane treba aj povedať, že oni aj občas poklesli. Toto bude priemerný rast. Aké sú plusy a minusy realitných podielových fondov? Za plusy realitných podielových fondov by som ja osobne vyzdvihol to, že riziko je výrazne diverzifikované. Keďže fond investuje do väčšiny segmentov, tak táto diverzifikácia tam už je prirodzene segmentovo. Zároveň fond investuje do viacerých nehnuteľností, nie do jednej. Už aj toto je určitá forma diverzifikácie rizika. Čo sa týka regiónu, tak slovenské podielové fondy sa výrazne zameriavajú na Slovensko, čo je úplne v poriadku, čo je aj správne, pretože jednak poznajú domáci lokálny trh a zároveň tým aj podporujú lokálny trh s realitami, ale je pravdou, že nejakú tú investíciu v zahraničí si asi každý fond vyskúša a väčšinou, keď sa bavíme o zahraničí, ale musíme si povedať, že najčastejšie je to Česká republika, pretože opäť poznáme ten trh veľmi dobre, je to blízke, takže Česká republika možno niektorá z krajín, ako je Poľsko, Rakúsko, čo je blízko a opäť poznáme tie trhy, takže vieme investovať aj na tých trhoch. Kedy sa máme rozhodovať, že by sme si mohli zainvestovať do realitného podielového fondu? Je to taká investícia, ktorú zvládne aj začiatočník? Určite toto zvládne aj začiatočník, pretože investícia do realitných fondov je pomerne konzervatívna investícia. Tá rizikovosť je tam pomerne nízka. Môže sa nejakým spôsobom zmeniť situácia s realitnými podielovými fondami práve preto, že Európska centrálna banka ohlásila, že už konečne sa budú znižovať úroky na hypotékach. Súvisí to nejako? Na toto všetci čakáme, súvisí to, veľmi to súvisí. Súvisí to s hodnotou nehnuteľnosti a teda tá sa premieta do cien. To znamená, že akékoľvek znižovanie úrokových sadzieb Európskej centrálnej banky bude viesť k zmene tzv. Yieldov, od ktorých sa odráža priamo hodnota nehnuteľnosti. To znamená, znižovanie úrokovej sadzby rovná sa zvyšovanie hodnoty nehnuteľnosti a tým pádom vyššie zhodnocovanie našich úspor v realitných podielových fondoch alebo aj v realitách ako takých. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie. Pekný deň. Ďakujem, pekný deň. V druhej polovici februára istotu ľudí, ktorí realitné fondy považovali za bezpečné, nepríjemne zaskočila správa o tom, že jeden z fondov má problémy. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Realitné fondy na Slovensku patria dlhodobo medzi najobľúbenejšiu kategóriu fondov. Minulý rok to bola druhá najpredávanejšia kategória fondov, predalo sa vyše 220 miliónov eur a aj výkonnostne sa týmto fondom darilo, keďže dosiahli výnosy vyše 4%. Realitné fondy sú aj naďalej bezpečná investícia, len im treba rozumieť. Fond Habera Vissus, Európsky realitný fond, bol trochu iný, ako sú bežné realitné fondy, ktoré sa ponúkajú našim investorom. Tento fond je fondom kvalifikovaných investorov a z toho titulu mal nastavenú svoju investičnú stratégiu troška rizikovejšie. Vyše 60% investícií bolo financovaných z úverov. A toto spôsobilo potom tú multiplikáciu toho poklesu. Takýto vysoký pákový efekt spôsobuje v prípade dobrých časov navyšuje výkonnosť a v prípade nejakých problémov zase má ten opačný efekt, že tú výkonnosť znižuje. Do tohto typu fondu, do fondu kvalifikovaných investorov, tam samozrejme investuje podstatne menej ľudí, lebo to sú len kvalifikovaní investori. Bežná verejnosť je zaradená medzi tzv. Neprofesionálnych investorov a tí nie sú v takýchto fondoch. Tam, kde investuje bežná verejnosť, tie fondy majú podstatne
bezpečnejší ten rizikový profil. To znamená, nie je tam financovaná taká časť tých aktív z úverov, ďalej tam väčší podiel hotovosti na portfóliu. To sú všetko faktory, ktoré tú investíciu robia ďaleko bezpečnejšie, ako to bolo v prípade tohto fondu. Podľa uistenia riaditeľa Asociácie správcovských spoločností by sa široká verejnosť, ktorá investuje do klasických realitných podielových fondov, nemala obávať podobnej situácie. Investor by si mal pri výbere realitného fondu vopred pozrieť, aké budovy fond spravuje, porovnať poplatky a historické výnosy. Sú to štandardizované informácie, ku ktorým sa ľahko dostane. A poďme sa na záver pozrieť na to, ako sa realitným fondom darilo a na čo si pri investovaní máme dávať pozor. Pridávame aj ďalší termín v rámci slovníka investora. Tentokrát si povieme, čo je investičné portfólio a prečo ho máme sledovať. Pod investičným portfóliom rozumieme naše investície, ktoré môžu byť rôzneho typu. Sú to akcie, dlhopisy, nehnuteľnosti, hotovosť. A je vhodné mať to nejak takto rozdelené a nemá to všetko len v jednom type aktíva, dajme tomu len nehnuteľnosť. Je vhodné mať aj nejaké iné. No a sledujeme si to preto, aby sme vedeli, ako sa tá hodnota vyvíja, ale zase netreba to s tým sledovaním preháňať. Treba to sledovať tak primerane a čo je dôležité, skôr treba dodržiavať investičný horizont, čiže tú dobu, na ktorú chce investovať a nepodliehať nejakej panike, keď sa mi náhodou niektoré z tých aktív predsí nadol a neto predávať. Investičné portfólio je súbor viacerých druhov aktív, ktorý jednotlivec vlastní na splnenie svojich finančných cieľov. Existujú viaceré druhy finančných aktív, ako napríklad dlhopisy, akcie, komodity ako zlato, striebro alebo investície do nehnuteľností. A klient môže vlastniť buď samostatne takéto aktíva, alebo ich môže vlastniť napríklad prostredníctvom podielových fondov. Investor si musí stanoviť finančné ciele, vytvoriť si finančný plán a dobre diverzifikované portfólio. Taktiež by si mal určiť, aké riziko je ochotný podstúpiť pri investovaní. Diverzifikované portfólio môže byť zložené z konzervatívnych riešení, tak aj z dynamických riešení. To znamená, že takáto kombinácia vie znížiť riziko investícií a navyše vie prispieť k vyššej návratnosti investície. No a na záver si zhrňme, čo robí pre našinca investovanie do realitných fondov stále jednu z najatraktívnejších investícií. Práve v ňom máme svoje peniaze zainvestované v rôznych nehnuteľnostiach a vieme sa k ním rýchlo dostať. Ak by sme mali porovnať plusy a minusy investovania do realitných podielových fondov versus investovanie do nehnuteľnosti napriamo, je treba povedať, že ani jedna z týchto možností nie je správna alebo nesprávna. Áno, Slováci obľubujú investovanie priamo do nehnuteľností, ale je aj dobre povedať, že investovanie prostredníctvom realitných podielových fondov je vhodnou alternatívou k investovaniu do nehnuteľnosti napriamo, a to z týchto dôvodov. Po prvé, potrebujete nízke vstupné náklady. Po druhé, máte zabezpečenú profesionálnu správu prostredníctvom správcu realitného podielového fondu, ktorý zároveň po tretie diverzifikuje. Máte likvidnú investíciu, viete redemovať svoje podielové listy pomerne okamžite a máte takisto zabezpečenú flexibilitu a slobodu so svojím investovaním. V závislosti od vašej životnej situácie si môžete navyšovať alebo ponižovať investície do realitného fondu. Naopak, investovanie do nehnuteľností znamená vyššie vstupné náklady. Takisto ste skoncentrovaní do jedného bytu v jednej lokalite. Nemáte až takú likviditu zabezpečenú, nakoľko ten byt neviete rýchlo predať. Stávate sa de facto podnikateľom, nakoľko sa musíte starať o tú nehnuteľnosť dennodenne, riešite opravy, riešite naháňanie nových nájomcov a takisto máte tam záväzky, ktoré súvisia s prípadnou hypotékou na túto nehnuteľnosť a kupujete túto nehnuteľnosť na hypotéku. Investovanie do nehnuteľnosti oproti realitným fondom má však aj výhody. Jednou z nich je napríklad daňový efekt. Ak vlastníte nehnuteľnosť aspoň 5 rokov, neplatíte daň z výnosu. Naopak pri realitných podielových fondoch stále existuje nešťastná zrážková daň, ktorú zaplatíte pri redemácii podielových listov a teda pri prípadnom výnose. Ak ste si povedali, že investovanie do realitných fondov je nuda a chceli by ste zažiť väčší adrenalín, pozreli sme sa na to, aké máte možnosti.
Investovať môžeme do štandardných fondov, ako sú napríklad fondy krátkodobých investícií, dlhopisové fondy, zmiešané fondy alebo realitné fondy. Medzi nové možnosti investovania patria alternatívne fondy, ktoré kopírujú svetové moderné trendy a do sveta investovania vnášajú pestrosť. Rozhodnutie je na každom klientovi. Môže investovať do ESG fondov, ktoré investujú do firiem, ktoré dbajú na životné prostredie, spoločnosť a zodpovedné podnikanie, alebo môžu siahnuť po fondoch, ktoré investujú do firiem, ktoré sa zameriavajú na umelú inteligenciu, cloud computing, alebo to môžu byť fondy, ktoré investujú nepriamo do kryptomien, napríklad do bitcoinu, ktoré sú skôr takým doplnkom k investovaniu. Hlavnou výhodou alternatívnych fondov je potenciál rastu. Na druhej strane je tu vysoká volatilita, čiže miera kolísania hodnoty aktíva alebo jeho výnosovej miery. Alternatívne fondy sú preto skôr určené pre skúsenejších a trpezlivejších investorov. Na záver tu máme pre vás 5 tipov, ktoré nás v súvislosti s investovaním zaujali. Prvý. Mám trvalý príkaz na prevod na sporiaci účet vo výške 50 eur, kým moja rezerva nedosiahne 4500 eur. Druhý. Začnem pravidelne investovať. Mám trvalý príkaz na prevod na investičný účet vo výške 80 eur. Tretí. Žiadne nákupy na splátky. Ak si vec neviem kúpiť celú, nekupujem ju. Štvrtý. Na všetky nákupy nad 150 eur sa vyspím, aj niekoľkokrát. 5. Mám svoj finančný kalendár, či už elektronický alebo klasický papierový. Mám v ňom všetky dôležité dátumy, aby mi nechodili upomienky a neplatil som pokuty. Veď keď zabudnem na diaľničnú známku, stojí ma to 3 mesiace odkladania finančnej rezervy. Cena nehnuteľnosti sa môže zvýšiť nielen rastom jej hodnoty na realitnom trhu. Čoraz viac majiteľov ju zhodnocuje aj vďaka investovaniu do umenia. Umelecké diela sú dnes súčasťou interiérov, ale taká socha vie zvýšiť hodnotu, aj keď je umiestnená do záhrady či pred bytový dom. Prvou slovenskou sochárkou bola Erna Masarovičová. Aspoň tak sa to píše na stránkach obce Betliar, skadiaľ pochádzala. K prvému slovenskému sochárovi sme sa síce nedopátrali, avšak predstavíme vám súčasného, ktorého sochy zvyšujú hodnotu nejednej nehnuteľnosti. Ľudia, ak si berú výtvarné umenie kusové domov, tak si berú kúsok aj môjho názoru, aj môjho života a v tej téme sú naozaj veci, sú len moje subjektívne, ale v tej soche a v tej téme sú veci veľmi, veľmi objektívne a je na každom z tých vnímateľov, tých majiteľov alebo pozorovateľov, čo si z tej veci jednoducho vyberie. Výtvarné umenie potvrdzuje krásu architektúry a opačne a myslím si, že táto symbióza by mala fungovať a je to, myslím si, že veľmi, veľmi zdarná symbióza. Jána Ťapáka priviedol k sochárstvu hudobný skladateľ Svetozár Stračina, milovník sochárskeho umenia. Vďaka nemu sa už 35. rok zaoberá tvarom, hmotou, srdcom a najmä myšlienkou. Je to úžasné dobrodružstvo, je to úžasná púť, v ktorej keď sa človek nájde a nájde si v nej s tou socharinou ako takú tú najvnútornejšiu, najhlbšiu komunikáciu, tak je to naozaj veľká radosť. Umenie má byť láskou na prvý pohľad. Každé dielo má svojmu majiteľovi robiť radosť. Prvý bod je, aby to človeka jednoducho oslovilo. Veď sú cesty aj také, že sú ľudia, ktorí sú zberatelia umenia a potom sú ľudia, ktorí chcú, povedzme, že zainvestovať do umenia a aj sa im to páči. Takže je to vlastne takto aj trošku variabilné. Ján Ťapák má v tvorbe rád voľnosť. Za svoj najväčší úspech považuje každý deň strávený vo svojom ateliéri a záujem o komunikáciu cez jeho sochy. Interiérové sochy, to sú v podstate také tie najšťastnejšie výpovede mojich myšlienok, zážitkov, mojej komunikácie s ľuďmi, mojich postrehov a v podstate s tým žijem, s tým sa hrám. Je to niečo, bez čoho by som ako nevedel ja fungovať. Nie sme takí bohatí, aby sme si kupovali lacné veci.
Túto vetu určite poznáte. V kontexte, v ktorom ju použijeme v najbližšej reportáži, by táto fráza možno na prvé počutie nedávala zmysel. Ale verte, že na konci nasledujúceho príbehu pochopíte. Podľa aktuálnych štatistických údajov je viac ako 310 000 rodinných domov na Slovensku vykurovaných tuhým palivom. Zemný plyn používa na vykurovanie až 800 000 domácností. Je potrebné si uvedomiť, že zemný plyn je najdostupnejšie nízkoemisné vykurovanie. Ostatné alternatívy sú buď výrazne drahšie, alebo naopak nie sú nízkoemisné. Vykurovanie drevom je lacné, avšak jeho dopady na životné prostredie a naše zdravie sú ďalekosiahle. Je paradoxné, že Slovensko je v zásade jediná krajina v rámci V4, kde neprebehol masívny dotačný program na prechod z tuhých palív na nízkoemisné alternatívy. Zameranie finančných prostriedkov, napríklad z európskych zdrojov, práve na tieto domácnosti by mal obrovský vplyv na kvalitu ovzdušia a zdravie obyvateľov a navyše by významným spôsobom prispel k riešeniu energetickej chudoby. V kotloch nekončí len drevo, ale častokrát aj odpad. Podľa Európskej environmentálnej agentúry pripadá na Slovensku až takmer 5000 odvrátiteľných úmrtí ročne v dôsledku nepriaznivej kvality ovzdušia spôsobenej jemnými prachovými časticami. Ich hlavným zdrojom sú práve domácnosti vykurujúce tuhým palivom. Máme s tým reálne problém. Nevravím, že sme najhorší v Európe, to určite nie, ale musíme toto riešiť v budúcnosti. Zvýšená hodnota smogu vo vzduší má určite veľké dopady na dýchacie cesty. Či už hovoríme o zdravých pacientoch, u ktorých vlastne zvýšené hladiny smogu môžu viesť k novovzniknutým respiračným ochoreniam, alebo sú to pacienti, ktorí už majú nejaké chronické ochorenie dýchacích ciest, ktoré môže byť alergického alebo nemusí byť alergického pôvodu. No a tam samozrejme znečistené ovzdušie znovu zhoršuje priebeh tých chronických respiračných ochorení. Smogovej situácii nahráva najmä zimné obdobie. Slovenský hydrometeorologický ústav koncom minulého roka vydal viacero upozornení k smogovej situácii. Negatívom vlastne Slovenska je to, že je hornaté a máme tu veľa kotlinových polôch, kde sú samozrejme tie rýchlosti vetra nižšie a sú horšie rozptylové podmienky a keď sa v takýchto kotlinách vlastne kúri v domácnostiach tuhým palivom, tak vznikajú tie emisie a pri zlých rozptylových podmienkach, keď je tam naviac nejaká inverzia, tak vlastne tie koncentrácie znečisťujúcich látok nám rastajú do vysokých hodnôt a sme nútení vlastne vydávať tie smogové situácie. My vydávame v zimnom období informácie o vzniku smogovej situácie pre častice PM10 a súvisí to vlastne so zhoršenými rozptylovými podmienkami a vysokými emisiami prachových častíc, hlavne z lokálnych kúrenísk. Na znižovanie emisí môžu vplývať aj na prvý pohľad drobnosti, ako je dobre vysušené drevo či správny spôsob vykurovania. Dôraz by sa mal klásť na dobrý prístup vzduchu do spaľovacieho telesa. Dusený oheň totiž vytvára vyššie emisie. Keď už je možnosť investovať, tak samozrejme zatepliť rodinné domy, vymeniť okná a dvere. Potom vlastne stačí nám menej kúriť, aby sme ten zateplený rodinný dom vlastne vykúrili. Takže ušetríme jednak na energii a jednak vlastne spálime menej palíva a aj menej emisí vlastne vypustíme. No a potom ďalšie opatrenie je vymeniť tie staré kotle, 20-30 ročné za nové, modernejšie, ktoré na kilogram spáleného paliva vlastne majú podstatne nižšie emisie. Niektoré domácnosti aj v plinofikovaných oblastiach v minulých rokoch z obáv pred nedostatkom dodávok a vysokými cenami energií vymenili nízkoemisný zemný plyn za vykurovanie pevnými palivami. Verím, že po tejto reportáži už tému kúrenia nebudeme zľahčovať a investujeme do svojho bývania a teda na konci dňa do seba a svojho zdravia. A poďme sa pozrieť na záverečné zaujímavosti. Zamestnanci môžu aj v tomto roku získať od zamestnávateľa príspevok na športovú činnosť dieťaťa. Ak splnia stanovené podmienky, zamestnávateľ im tento príspevok musí vyplatiť. Výška príspevku závisí najmä od nákladov na športovanie. Firma totiž môže preplatiť len 55% oprávnených výdavkov. Maximálne môže zamestnancovi vyplatiť 275 € za kalendárny rok.
Obyvatelia by mali využiť marec na získanie nových dokladov. Od apríla si priplatíme. Napríklad za vydanie občianskeho preukazu namiesto doterajších 4,50 € to bude ponovom 7 €. Za vybavenie vodičského preukazu zo 6,50 € suma stúpne na 10 €. Cestovný pas vydaný v štandardnom čase stojí 33 €. Ponovom zaň zaplatíme 50 €. Rodičovský dôchodok štát v tomto roku vyplatí jednorazovo v júni. Dostane ho vyše 908 000 penzistov. Najvyšší mesačný dôchodok na jedno dieťa by mal byť 23,50 €, priemerný 15 €. Priemerne by mal penzista dostať za rok 338,40 €. Téma o realitách a nehnuteľnostiach je nevyčerpateľná studnica. Slováci majú radi svoje domy, byty, chaty i chalupy. Ako sa darí našim nehnuteľnostiam, ako ich vieme zhodnotiť a čo všetko by ste mali vedieť, ak sa chystáte kupovať byt, o tom bude informáciami nabitá budúca relácia. Zatiaľ dovidenia.